Apoštol D.G.S. Dinakaran sa narodil a slúžil v Indii. Keď sa ako mladý kresťan modlil za dary Svätého Ducha, bol vytrhnutý do neba. Tam dostal od otca pokyny. Krátko na to v roku 1962 vo veku 27 rokov započal svoju apoštolskú službu. Súčasťou tejto služby boli masové evangelizácie. Na jeho evangelizačné zhromaždenia a na kampane, kde bol pozývaný, prichádzalo okolo 500 000 ľudí. Počas jeho života milióny ľudí zažili osobný vzťah s Bohom. Prijímali zázračné uzdravenia a oslobodenia od útlaku a zajatia démonov. Dinakaran sa osobne poznal s mnohými veľkými evangelistami a apoštolmi 20. storočia. Zomrel v roku 2008. Tajomstvo plodnej služby apoštola Dinakarana bolo v skutočnom, nepredstieranom vzťahu s Bohom. Jeho časté návštevy v nebi a navštívenia anjelov na zemi neboli náhodou, ale boli výsledkom dvoch princípov. Dinakaran túžil po Bohu a túto túžbu premenil na vytrvalú modlitbu. Patrí medzi tých, čo sa nehrajú na kresťanov. Patrí medzi tých, čo sa nehrajú na služobníkov. Žil neprestajne v duchovnej realite, preto nerobil veci na oko. Dar, ktorý si odnesol z neba pri prvej návšteve, bola pokora a súcit. To vyžarovalo z celej jeho pozemskej schránky. Patrí medzi mužov, ktorí zjavili svetu skutočného živého Boha. Patrí medzi mužov, ktorí žili 16. Markovú kapitolu naplno. Potom, keď som odovzdal svoje srdce Ježišovi, čítal som, ako Boh hovoril s Mojžišom, Dávidom, Samuelom, tvárou v tvár. Čítal som to v Biblii a to sa dotklo môjho srdca. A hovorím, ako je to možné, že dnes nik nepovie, Boh ku mne hovorí. A povedal som, Bože, chcem počuť ťa. Chcem sa tvárou v tvár s tebou rozprávať a počuť tvoj hlas. A v oktobri 62. roku, keď sme sa modlili takú nočnú rodinnú modlitbu, zrazu prítomnosť Božia naplnila to miesto a božské svetlo preniklo cez strop do tej malej izby, kde sme sa modlili a v tom úžasnom svetle zrazu úžasná osoba sa zjavila a povedal, ja som Ježiš, pretože si ma úpenlivo hľadal. Ja som prišiel k tebe, aby som ťa požehnal a začal hovoriť. Tri plné hodiny hovoril so mnou. On mi povedal, díval som sa na teba 7 rokov, ako sa modlíš. A ten a ten dátum na takom a takom mieste si bol a modlil si sa to a to. A týmto spôsobom všetky modlitby mi pripomenul. A jednu modlitbu mi pripomenul, keď som sa modlil, Bože, toľko rokov sa k tebe modlím a nezodpovedal si mi tú modlitbu. Buď sa mi zjav, alebo zober môj život. A ja som sa modlil tú modlitbu okolo 12. v noci. A Ježiš hovorí, ja som počul túto modlitbu a preto som tu teraz, aby som ťa požehnal. Toto bolo hlavné, o čom hovoril. A hovorí, teraz poď do budúcnosti. A ja som sa podíval do budúcnosti a ja som videl, ako stojím pred tisícami a tisícami ľudí, Ježiša po mojej pravej, po mojej strane. A keď som sa modlil, videl som mocné zázraky, ako sa diali. A ako boli mnohí spasení. A to bolo niečo, čomu som vtedy nemohol uveriť. A potom sa pomaly priblížil k môjmu srdcu a povedal, synu, tento svet počul o mojej láske, ale mnohí nevideli moju lásku. A ja ti dávam ducha lásky a ducha súcitu. Kedykoľvek sa obrátiš k ľuďom s mojou láskou a súcitom, uvidíš veci sa diať. A ja som videl, ako vstúpilo do môjho srdca niečo, ako keby sa otvorili dvere a on vstúpil. A od toho dňa moje úzke spoločenstvo s ním, moje chodenie s ním začalo
Ja som sa stratil v modlitbách. Zostával som tam 6 až 8 hodín a to tak rýchlo ubehlo. 6 až 8 hodín, áno. 6 až 8 hodín som zostával a to veľmi rýchlo ubehlo. A takto som zostal 30 rokov. If you read the Bible in Isaiah 14, Keď si čítate Bibliu v Izaiášovi 14, 12 až 17 a 28, 12 až 19, keď si čítate tieto dve state, obidve tieto state hovoria o vpadlom anielovi Luciferovi. Revelation chapter 12, 9 and 10. Ak si čítate Zjavenie 12, 9 až 10, diabol je nazvaný starý had, Satan a diabol. Takže on je tam. On bol na počiatku. On je jeden z anielov. On je jeden z archanielov. Preto Biblia hovorí u Ezechiela 28, 14 až 15, 14 až 15, že on bol cherub, ktorý zakrýval Boží trón. Osoba s nesmiernou krásou, s nesmiernou nebeskou múdrosťou. A on bol v úžasnom svetle, do ktorého žiaden človek nemôže vstúpiť. A Biblia hovorí, v Izaiášovi 14, 13 a 14, že dopokiaľ nebolo zlo a neprávosť nájdená v ňom. Čo je to neprávosť? 1. Timoteovi 3, 6 hovorí o pýche. Satan si povedal, ak ja vystúpim na výšiny Božie. On sa povýšil vo svojom srdci a Boh povedal, my ho posunieme ďalej. A nielen, že ho ďalej posunul Boh od seba, ale Judovi 6 a Peter 2.4 hovorí, že Boh ho zviazal a všetkých ostatných anielov, ktorých ho nasledovali a padli s ním, on ich zviazal do pút tmy. Do večných pút tmy. Nik nemôže tieto putá rozviazať, iba Boh. Jedného dňa, keď ma Pán Ježiš zobral do neba, po dosť dlhom čase, ktorý strávil so mnou, pozval jedného anjela a povedal, na ceste domov mu ukáž peklo. Tak anjel Boží mi povedal, poď. A išli sme na iné miesto. Cestou domov sme šli na iné miesto. A presne tak, ako nebesia sú úžasné, je to úžasná planéta, podobne aj Satanová ríša je akoby planéta a ten anjel, ktorý bol so mnou, mal tak mohutnú, nesmiernu moc. V tú chvíľu, ako on sa priblížil, všetky dvere sa otvorili. A nikto nevedel, že tieto dvere sú otvorené. My sme vstúpili. On ma zobral. Najprv ma zobral rovno ku trónu. Dovtedy som si myslel, že Satan je taká škaredá osoba a že má taký strašný zjav s nejakými 2 rohami a s strašnou tvárou a tak ďalej. Ale keď som ho videl, bol som prerazený jeho krásou, jeho majestátom. A presne tak, ako trón Boží Ježiša Krista je v nebi, on má tam úžasný trón. Presne
And A exactly presne podobný. A presne tak, ako sú cherubíni a serafíni a mocní anjeli Boží v nebi, he has on má kópiu toho whole thing. vo svojom kráľovstve. Má anjelov, And má tam senior hierarchiu anjelov, starších anjelov a vyšších. V tej hierarchii. one thing struck Ale jedna vec ma prerazila. when you see heaven, light, Keď si v nebi, vidíš svetlo, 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 dim light, bright light, svetlo, and dazzling. väčšie svetlo, ešte väčšie svetlo So a oslňujúce as you go svetlo. higher and higher, you see the dazzling light. Everywhere. A keď si Even tam the v nebi, je to place where you enter žiariace svetlo. full of light. Všade je svetlo. There's nothing to do Není with tam darkness. kúsok tmy. Ale Here tu, v tomto you see kráľovstve all the jeho, time celý čas how you feel when you see the dusk, vidíš stále the setting sun. That all the time it's to šero, ako po západe slnka. bright Není ani svetlo, or dark. And it is ani very tma. disgusting. Je to veľmi Very depresívne. disgusting. And God has said, Veľmi deprimujúce. A Boh hovorí, zviažte wherever he tohto may go, putami tmy. A kdekoľvek sa on pohne, the chain tam sú tie putá tmy s ním. and the devils cannot shut A diabli sa tej tmy nemôžu striasť. And you see his face full A keď vidíš jeho tvár, je full of that. plná smútku, bez I radosti. looked at the faces of the Keď sa angels díváš around him are supposed to be his advisors, Na tváre tých anjelov, ktorí sú okolo neho, full of sadness. ktorí sú jeho radcovia, The angels said, plné "Come near, smútku. listen to what they say." Ten anjel, ktorý bol so mnou, povedal, poď so mnou And as I a was počúvaj, čo listening, hovoria títo. they were not planning about taking over little fellow, catching hold of one fellow here and that. Títo sa nerozprávali o tom, že nejakého človečika alebo nejakú paničku tam zvedú nejakému hriechu, maličké veci, ale oni plánovali obrovské veci. Every country has some very Každá krajina má nejakých veľmi bezbožných ľudí, who will ktorí not nebudú počúvať nikoho, but who will have ale ktorí majú worldly neskutočnú svetskú múdrosť a autoritu and a silver a strieborný jazyk. and To znamená obratný, šikovný they jazyk. were saying, oh, such and such a country, we A have these rozprávali napríklad, v tej a v tej krajine máme tých a tých ľudí. A ten They povie told them, to a "We to can take that nation." Amazing. plánovali. Then, as they were discussing this, Bolo as to to- how to take over nations, Strašné, ako rozprávali, ako ovládnu národy fully aware of the evil people, a ako použijú ktorých zlých, in bezbožných between, ľudí. they mentioned the name of some mighty Medzi servants of tým God, servants of God. menovali nejaké mena nejakých mocných mužov božích. That was the only time I saw. Vtedy som len raz videl, ako sa Satan usmial. Jediný raz som ho videl sa usmiať. On povedal, ten a ten muž boží, nebojte sa, He has this on má weakness. túto slabosť. Tam ho Strike him. udrite, skončil. Bolo to strašné. And when he mentioned about certain people and their names, A keď menoval niektorých ľudí a mená, it happened to bolo exactly. strašné, čo povedal. A presne sa to neskôr stalo. So that Presne was the tak sa time stalo. I knew that exactly as the Lord Jesus Christ is watching A ja som vedel, heaven. som pochopil vtedy, že presne ako Ježiš sa díva z neba na nás, He is not worried diabol about sa díva na nás. but On those nechodí who po are maličkých being ľuďoch, marvelously used ale by po ľuďoch, ktorých Boh môže úžasne použiť. mighty anointing Ľudí, of God. na ktorých sú mocné pomazania Božie. He carefully A on watches tých ľudí veľmi and in which temptation pracovito that man will fall, sleduje. which temptation that Hľadá, aké pokúšenie they know. So na nich chodiť, their v akom target pokušení oni is padnú. not all the time the ordinary. On sa nestará o obyčajných ľudí. Well, that really A to ma horrified me. veľmi prestrašilo.
A pamätám si slova Pavla apoštola, ktorý povedal v skutkoch 24:16, že celý čas som pracoval preto, aby som mal čisté svedomie pred Bohom. Halleluja. Takže takto má byť s nami. Držať si svedectvo pred Bohom. Kto nás môže dostať, ak sme v Bohu? Preto hovorí, buďte plní Svätého Ducha. Efeským 5:18, buďte plní Svätého Ducha, keď je Duch Svätý v tebe. Biblia hovorí, Izaiáš 59:19, že keď by prišiel nepriateľ, Duch Boží povstane proti nemu. A 1. Jána 4:4 hovorí, že väčší je ten, ktorý je vo vás, ako ten, ktorý je vo svete. Ale musíme si byť istí, že je tam. To nie je niečo, čo si máme namýšľať. To musí naozaj byť. Biblia hovorí, Efeským 4:30 hovorí, nezarmucujte Svätého Ducha. A tiež Sudcovia 16:20 a takisto 1. Samuelova 16:14. Ako Duch Boží môže byť, ako ho zarmutili, ako ho zarmutil Samson napríklad a vtedy ho musel odsunúť. A ja som sa vtedy naučil, ja som pochopil, že ja nie som sám v tomto svete. Čím viac bude Dinakarana používať Boh, tým viac ho diabol bude sledovať a obchádzať. Kde padne, kde by som sa ho mohol dotknúť, kde by zlyhal. To je fakt. Potom mi anjel povedal, poďme spolu. Ja som, môj Bože, ja som bol prestrašený. Milióny a milióny zlých duchov. Nie jedného. Milióny. Myslíš tým ľudských duchov? Nie, myslím démonských anielov. V Zjavení 5, 11, 12, že v prítomnosti Božej sú 10 000 a 10 000 anielov Božích. A podobne tu, keď Satan padol, čas anielských mocností spolu padlo s Satanom a oni sú tam. A keď si okrem toho čítame Žalm 55:23 a je to na mnohých iných miestach tiež, že človek, ktorý nevinnú krv vyleje, niekedy Boh povie, odnite jeho život, skončite jeho život. Mal žiť trebárs do 80 rokov, ale on v 40-ke zomrie. Zomrie. A Žalm 7:11 hovorí, že Boh je spravodlivý sudca. On sa hnevá na bezbožných. On sa hnevá na bezbožných každý deň. Každý deň. Preto keď čítate Matúš 12:43-44, hovorí, že keď sú nejaké démonské sily vyhnané, oni nemajú miesta, kde by šli. Takže tí mŕtvi predčasne, tých 40 rokov, oni blúdia. Nie sú ani v nebi, ani v pekle. Čo oni robia? Oni sa pripoja k tým mocnostiam Satana, lebo nemajú kde ísť. A pripoja sa k tým zlým mocnostiam a snažia sa urobiť čím viac len možné je urobiť zlo. Čím viac zla. A zvlášť deťom Božím. A títo duchovia mŕtvi, ktorí nie sú ani v pekle, ani v nebi, to sú tie demonické mocnosti. Áno, presne. A sú to aj čierna a biela magia. Nie. Čierna a biela magia, to sú iní. To sú duchovia satanovi, anieli. Ale tieto dve skupiny sa spoja. Poviem príklad. Bol som na mieste Irugur. And in one home, one boy gave his heart to the Lord and he
became very... A jeden chlapec v jednom dome dal svoje srdce Ježišovi a Though he was a Christian, he was a very worldly man. bol to zlatý chlapec, ale jeho otec bol veľmi svetský človek. Len peniaze, peniaze, peniaze. Attend our meetings. Ten chlapec chodil na naše zhromaždenia. While we were going to some place, to some prayer meeting, A jedného dňa, keď sme išli na jedno coming, modlitebné very zhromaždenie, wonderful boy. on bol blízko pri mne, úžasný chlapec. Brother, Ale ja som mu povedal, God is bratu, going to use you mighty, Boh ťa chce použiť mocne, but you will be very careful with your life. ale buď veľmi opatrný so svojím životom. Separate you from God. Nič ťa nesmie Never do oddeliť anything od Boha. in haste. Nesmieš nič robiť v Never knew prenáhlení. God said that. A ja ani neviem, prečo som mu to povedal. Within a short while, one day, Po takom he krátkom čase went to the city to purchase some provisions for the shop. poslal ho otec do jedného mesta, There was a aby kúpil revival meeting potraviny. somewhere and he attended the revival meeting. And the A friend keď said, "Why you go back popri in the tom, night to stay here?" a keď tam bol v tom inom meste, tak nejaký brat povedal, zostaň s nami, bude tam jedno zhromaždenie. Followed him very much. A on tam, His name is Das. zostal. Followed him very much. A keď sa vrátil, otec veľmi nahnevaný bol Somewhere. a Took it to heart. povedal, prečo si radšej nezoberieš život v tej zlosti, ten jeho otec, a veľmi mu nadal. A to sa ho tak veľmi dotklo. People saw him praying and praying near that well. A ľudia videli toho chlapca, ako sa dlho modli pri jednej studni. A hovorí, Bože, zober môj život, ja som taký. He jumped into the well. A ten chlapec tú traumu nezvládol a potom sa hodil do studne. The news Zobral came to si us, život. we were all feeling very sad and so on. After a month or so, Bolo to veľmi smutné pre nás. a pastor and his wife Potom po went to nejakom conduct mesiaci jeho prayer meeting there. pastor aj s manželkou vyšli na jedno iné zhromaždenie Conducting the prayer meeting, a ako viedli to modlitebné zhromaždenie, cried and screamed. zrazu nejaká žena, ktorá tam bola na zhromaždení, začala So the kričať pastor went and laid his hands upon a her. bolo jasné, že má démona. Said, "You devil, come out." Pastor položil na ňu ruky a povedal, démon von Began s nej. to speak. A on začal plakať. Ten hlas démona skrze tú ženu, z ktorej ho vyháňali, a povedal, pastor, ty ma nepoznáš? I am Das. Ja som Dask. To bol ten chlapec, ktorý sa hodil do studne. Sorry, I killed myself. Mne je to tak strašne ľúto, že som zabil sám seba. I am just roaming about like this. A nemám kde ísť, ja Not able to face God. blúdim. Nemôžem sa približiť k Bohu, lebo som si zobral život Go to hell. a ja nechcem ísť do pekla. Permit me to stay. Prosím, dovol mi zostať This body v tele tejto ženy, merged with their spirit. aby som spolu Nevertheless, s jej duchom splynul. get out. A samozrejme ten pastor What I'm povedal, trying to say vyjdi z nej, happens. takže vyšiel. And I was in a To, čo som chcel povedať, je, že small sa to town stáva. called Metur Dam. Bol som v jednom takom I was malom there for mestečku, 4 years. bol som tam And every Wednesday evening, niekoľko rokov in a small church, they used to have a Bible study. So I also used to go there. a oni mali tam biblické štúdium And in due course, the elder of the church very much requested me, sir, why don't you preach? So I began to preach. So when I a began, na tom zhromaždení mi starší zboru began to talk, povedal, či by som nekázal. A ja som tam začal kázať o daroch Svätého Ducha. A keď som kázal o daroch Svätého Ducha, začali veľké zástupy prichádzať. Villages, Zo všetkých okolných dediniek ľudia prichádzali in their bullock carts, in their na rôznych tých this, that. autičkách, a dokonca na buldozeroch a podobne, čo malo 4 kolesa, na tom prišli, aby počuli slovo Božie. Any difference of caste, creed, or religion, people just Prišli z rôznych náboženstiev speak with great love and great compassion. a prišli z rôznych cirkví, zborov, denominácií, aj z iných náboženstiev. Pretože ja som kázal s veľkým pomazaním a s veľkým súcitom a láskou. A ktokoľvek by tam prišiel, bol oslobodený a uzdravený a každý démon bol vyhnaný z ľudí. Worked as a team. Takže, a my sme tam pracovali ako tím. One day, after I left that place,
One day, Jedného dňa, keď som v tom čase kázal v relácii v radii Sri Lanka, presne od 5. do 5:30 som kázal pol hodinu. A jedného dňa v dome, v jednom dome, keď počúvali ten program, zrazu jeden z návštevníkov toho domu začal kričať. Strašne začal kričať, to všetkých ľudí prestrašilo. A zrazu niekto povedal, Satan, vyjdi von. A ten muž začal hovoriť ženským hlasom a hovorí, ja som tá a tá. Ja som chodievala na zhromaždenia Dinakarana a počúvala som ho. A mne sa to páčilo. A kvôli problémom, ktoré som mala doma, som si vzala život a ja chodím dookola, nemám kam ísť. A hovorí, prosím, dovolte mi dopočúvať tú kazeň. Dlhý čas som nepočula tú kazeň. Dovolte mi ju vypočuť do konca a potom pôjdem. A oni nevedeli, čo majú robiť. A moja kázeň pokračovala. A keď som potom sa modlil tú masovú modlitbu, vtedy povedali démon, vyjdi von. A ten démon opustil. Takže odvtedy som sa naučil, že tí ľudia, ktorí spáchali sebevraždu, čo sa s tými duchmi deje. Bol som na mieste, ktoré sa volá Chittoor, je to pri Madrase. Je to na hranici dvoch štátov indických. Raz som tam kázal, raz večer, myslím 4 večere som tam kázal, jedného večera, keď som kázal, stále bola so mnou Božia láska. Zrazu som videl, že sa deje veľký ruch všade. A ktokoľvek bol posadnutý zlým duchom, tí ľudia bežali dopredu. A tá najväčšia vec je, že oni padali jeden na druhého tam vpredu. A ja som dovolil, aby sa tam nás zhromaždili a potom som povedal, buďte ticho a oni boli ticho. A nakoniec po všetkom, potom, čo som dal modlitbu spasenia, čo sa ľudia zmierili s Bohom, povedal som, teraz v mene Pána Ježiša Krista, vyjdite z nich. A oni sa začali prejavovať, tí démoni. A väčšina z nich a väčšina z týchto boli tí démoni, čo z nich vychádzali, to boli duchovia tých, čo buď sa spálili, alebo obesili. Duchovia sebevrahov. Je to veľmi smutná vec. A pretože nejdú ani k Bohu, ani do pekla. Oni blúdia dookola. Preto Biblia hovorí Matúš 12, 43, 44. Je to veľmi smutné. Raz, keď som bol v nebi a bol som blízko pri nebeskej bráne a díval som sa na Pána na nebeskom tróne a videl som duše ľudí, ktorí prichádzali zo sveta. A keď som sa pozrel na jednu osobu, ja som videl videl som jednu veľmi, veľmi decentnú dámu. Samozrejme, ona verila v spravodlivý život a tak ďalej. A bolo jasné, že prichádza z veľmi, veľmi vznešenej rodiny. A v tú chvíľu, keď videla nebo, bola taká šťastná a
a jej tvár bola naplnená radosťou a šťastím Great expectation. Any a moment. prichádzala s veľkým očakávaním. Každú chvíľu už budem tam. A naraz som videl, Evil powers coming from another side. ako prišli zlé moci z inej strany a zablokovali jej cestu a povedali, patríš nám, poď. Oh, it broke my heart. To moje srdce The Lord was zlomilo. watching. He never interfered. A Pán sa díval a vôbec nezasiahol. Then I remembered. Vtedy som si What he zapamätal. said in Mark Pripomenul som si to, čo hovorí 36 and 37. Božie slovo u Marka 8, 36, 37. In exchange for his soul. Že čo by človek dal ako What does výkupné it za profit svoju man if dušu? he gains the whole world, Čo by človeku loses his own soul? osožilo, keby celý svet získal a vlastnú For the dušu sake of stratí? wealth, A táto pani standing the kvôli pýche, kvôli svojmu menu a majetku the Lord a svojmu postaveniu, on the cross. čokoľvek v živote chcela, ale What has prijať Ježiša Krista v celej plnosti, now? jej tie veci bránili. Coming back to the scene in hell. I was Vráťme sa ale k tomu, čo som videl, to, čo som videl v pekle. Milióny anielov. They have a head for each department. Oni tam majú oddelenia a v každom oddelení sú hlavy. Veľmi dobre zorganizované oddelenia. Letter department, Presne tak ako telephones department, tvoje oddelenia. complaints department. Telefonické oddelenie evangelizácií a tak ďalej. There's a department called lying department. Bolo tam oddelenie lži. These are lying spirits. To boli lživí duchovia. Enter a man, Keď vstúpi do človeka, ten človek bude iba klamať. whether he likes it or not, he'll speak only lies. On bude iba klamať. He can't help it. On nemôže pomôcť Because sám the sebe. devil is, that The lying particular evil spirit. spirit is there. And then the witchcraft department. Potom je tam oddelenie So veštectva. the moment they get an opportunity, they rush. And whatever havoc They want to create. they are asked to do, they will gladly do. A Now, what is the purpose of títo z tohto oddelenia, this evil spirit? ako náhle sa im niekto otvorí, oni bežia. Oni veľmi radi budú robiť svoju prácu. To hell. Čo je ich úloha? Úlohou všetkých týchto That's je, their main purpose. čím viac They know ľudí zo sveta zniesť do pekla. To je ich hlavná úloha. if you read John 16, Oni bojujú o to svoje víťazstvo. Matthew 25:41, Jan 16:11 a tiež Matúš and in 25:41. so many other places, A na toľkých iných miestach je napísané, že 13, so many other tiež u Matúša 13 a tak ďalej. You know that their end is sealed. So they would love to drag us Oni vedia, že majú zapečatené nebo, že sa tam nedostanú. to be bitter. A jediná vec, ktorú So robia, je snažia sa získať čím viac ľudí do pekla. Bolo tam oddelenie nemoci. there are subdivisions. V oddelení chorôb sú tam pododdelenia And v rámci tých head of oddelení the department, a he's na very druhý jealous nemoci of rôzne ordinary. pododdelenie. A ten It's an šéf abomination. celého toho oddelenia nemoci je The head of the devil who strašný is zjav. in charge of the sickness department. You don't know where his head is. You Padlý feel aniel, ktorý je his head zodpovedný has za been to cut off. oddelenie nemoci, je strašne škaredá bytosť. One hand has come from some other body. Ako keby mal hlavu z iného tela, ruku z iného One leg tela, from some other body. jednu nohu z iného tela a ako keby bol pozliepaný z rôznych Sight, bytostí dokopy. you can't believe. Ten pohľad na ňoho neuveríš. Terrible. Strašný pohľad na toho. One look at him, if you are a weak-minded person, your heart will stop. Keby And človek, ktorý mal slabé srdce, sa na to pozrel, tak mohol by zomrieť. A za ním sú milióny moci, ktorí idú a trápia ľudí. And they all the time go and torment the people. A stále idú a Encourage trápia the ľudí. people to torment. Once there was
woman Ich was úloha je brought to me for prayer. tých ľudí trápiť. Raz, keď mi doniesli jednu osobu a modlil som sa za ňou, Who is a very active member of a church. They believe in not in pastor, they call themselves elder, and she's one of the elders. a ona bola v jednom zbore a bola staršia zboru And to behave in a very peculiar way. a začala sa veľmi divne správať. So they brought her to me. Takže mi ju Very doniesli. innocently, out of love and compassion. I love everybody. So I Ja mám každého človeka rád a mám súcit. laid my hand. A ja som položil so súcitom na ňu ruky. God. A keď som na ňu položil ruky, zrazu bola úplne iná osoba. Dovtedy bola veľmi nežná, jemná osoba, ale keď som položil na ňu ruky v mene Ježiš, zrazu tak sa pozrela na mňa, že až strach prišiel na mňa. Ja som, neviem to opísať, zrazu tú zmenu. Then the friend who brought her to me is also a believer. Priateľ, ktorý ju doniesol ku mne, je tiež veriaci. My wife was there and I was asking that demon to go. A ja som žiadal toho démona, aby odišiel. One stare she gave me A keď sa pozrela na mňa, ja som bol prestrašený. and I prayed for her and sent her away because I was in a hurry to A oni sa modlili, go tí somewhere ľudia else. dookola. The next day, there was a prayer meeting. I said, you bring that woman there. Ale sme sa ponáhľali, museli sme ukončiť to zhromaždenie a som na druhý deň povedal, doneste túto ženu. A ona, jak sme začali vyháňať z nej toho démona, a ona začala rolovať z jedného konca miestnosti na druhý koniec. Keď som sa priblížila ku mne, alebo jak nej, tak ma chcela len zahrdusiť. Za každý ma chcela zahrdusiť, ten démon. Ale len čo tie ruky priblížila k môjmu krku, ako keby neviditeľná moc, bariéra bola medzi jej rukami a mnou. Ale nevedeli sme z nej démona vyhnať. A tento deň je to moja prax. Ja som sa modlil, keď som išiel Ja prvne, že idem spať, sa modlím. Aj vtedy som sa modlil. Niekedy moja modlitba pokračuje dlho do noci. Niekedy, keď sa modlím a Duch Boží príde na mňa a chcem, sa modlím úplne až do rána. A niekedy sa moja žena zobudí a keď vidím, že sa zobudila, tvárim sa, že spí a za chvíľu zaspí, pokračujem ďalej. A vtedy som sa modlil. A Pán Ježiš prišiel. On si vedľa mňa sadol a poznal moju otázku. Pozrel sa a videl som very beautiful young woman coming to me. A ja som videl prekrásnu mladú devčinu, ako prichádza ku mne. Before Jesus. Prišla a poklonila sa pred Ježišom She told me her story. a rozpovedala mi svoj príbeh. Such a street, such a village. Bývala som v takej a takej ulici, v takej a v takej dedine Husband is a terrible man. a môj manžel je strašný muž. He wanted to marry somebody else. So On sa chcel oženiť s inou ženou when I was pregnant, I think 8 months or so, a keď som bola tehotná, myslím, he v 8. mesiaci, to death. on ma And when he was strangled, zaškrtil na smrť. I wanted to strangle his neck. A keď ma škrtil, ja som chcela I tried my level best. uškrtiť jeho, aby som sa ubránila. Kill me. Ale on bol silnejší a tak ma zabil. And I saw this woman. A ja som nevedela potom, čo She was robiť. a God-fearing woman, all right. Ale keď som potom zbadala túto ženu, tak bola to síce bohabojná žena, Cannot control her tongue. ale bola veľmi arogantná žena a nevedela kontrolovať svoj jazyk. Vtedy som si povedala, toto je správna osoba, do ktorej vstúpim, So that's why I said, ktorej sa zmocním. it's my habit to A strangle. povedala, preto odvtedy môj Next zvyk time, je because I tried my hrdusiť level iných. best to strangle To them. preto, že pred svojou smrťou, prvnež ma môj manžel zadusil, ja som And sa snažila zadusiť jeho. A ten démon plakal, tá mladá devčina plakala a plakala a Ježiš povedal, choď. A ona sklonila svoju hlavu a odišla. To je koniec toho príbehu. How do these angels feel in being in hell? as I told you, the entire atmosphere is Ako sa títo anjeli cítia so v pekle? gloomy.
Ako som už povedal, je tam strašne Now, deprimujúco. if you read the Rytme, chapter of Matthew, keď si čítame Matúša when 8, the Lord Jesus Christ was met by the people possessed with several demonic powers. keď Ježiš sa stretol s ľuďmi, ktorí mali niekoľko Have you come to torment us mocnosti before temna. our time? Oni mu povedali, Have you come to prišiel si torment nás trápiť pred before our časom, prišiel si nás trápiť pred Because the časom, Bible says, as I said in John lebo Biblia 16:11, hovorí 16:11, ako som už Revelation povedal, 20:10, a zjavenie Satan is 20:10, meant to be tormented in hellfire. že diabol bude trapený v pekelnom Bible says in ohni na Matthew veky. 25:41, hell, A Matúš the lake 25:41, of fire is made for Satan peklo and his angels. a ohnivé jazero je urobené pre Satana a jeho anielov. So, Takže Satan pozná svoj when koniec. you are there, Takže keď si there's an tam, atmosphere of fear, je tam trembling, atmosféra uncertainty, strachu and gloom. a The future of these evil powers také is šero. gloomy. Je tam strašne When you are there, you deprimujúce also feel šero, so gloomy. prítmie. But personally, when I was there, I was so inquisitive, so I didn't feel much about this gloomy atmosphere. A keď som bol mimo, ja som necítil túto atmosféru. As you go to this witchcraft department, Teraz, keď sa vrátime k oddeleniu veštectva, men and women give themselves up for practicing keď sa človek, witchcraft. žena alebo muž After odovzdá some time they become praktizovaniu helpless. They take the upper okultizmu, hand. alebo veštectva, In the beginning, it doesn't appear like that. Yes. na začiatku In the sa beginning, nezdá it's very interesting. You are nič the zlé. master of the whole thing. Začnú Later byť on, they majstrami become celej your tej master. veci, ale zakrátko And, oni sa stanú démoni So majstrami when, toho they človeka. appeal, immediately the correct person is sent. Keď sa That človek particular otvorí evil týmto power okultným veciam a požiadajú, do v the tú chvíľu havoc prichádza osoba z pekiel a that evil začína power pracovať is s tým človekom. Je z pekla poslaná zlá sent. moc. And, talking to the, Bol som raz v jednom zbore, v jednej cirkvi and a there was a po konci a zhromaždenia som sa man, rozprával s he was jedným working in a big company. pastorom He suddenly a bol tam jumped up muž, and ktorý pracoval v jednej started running out of spoločnosti the church. a zrazu So the vyskočil young man a there bežal z caught hold cirkvi. of him. A He taký said, mladý "Leave ho me, človek it's ho coming, chytil it's coming." a on začal kričať, on Then prichádza, later on, prichádza. I was told that this man's enemies have done witchcraft against him. Neskôr som So in the sa to office, počul, he že suddenly nepriatelia said, "Oh, a lion is coming." urobili They will- veštectvo he proti will nemu, jump nejakú and run. čari. He'll be going in the bus, he'll say, "Oh, here's a tiger to attack me." Jump out of the bus. And many times he was saved from death. So same thing he... Hodili na ňoho kliatbu a ten človek zrazu napríklad v autobuse videl tigra a začal utekať. Mal tieto... I prayed, "Lord Jesus, what is it?" And the Holy Spirit came. He opened my eyes. I saw sa modlil, a very "Pane, čo mám fearful robiť?" personality with the 5 heads this side and 5 heads this side. A som sa modlil k Bohu a Boh mi otvoril oči a ja som videl takú As you're filled osobnosť. with the Holy Spirit, you have everything except fear. That the human fear is gone. Keď si naplnený So I Svätým asked Duchom, that evil power, vtedy strach "Why odíde you od are teba. chasing this man?" A vtedy He som said, sa "Look behind opýtal you." toho démona, prečo prenasleduješ toho he looked človeka. back. A ja som, And I on saw povedal, pozri sa za mňa. A ja som A videl, man in the burial ground doing some za týmto mantras démonom and nejaký chanting človek something. na It is he. cintoríne, na who is hroboch sending me. robil čary So I have nothing against a this. tými čarami So I said, "In the name of posielal Jesus toho Christ, démona za ním. go back." A ten démon povedal, ja nemám nič proti tomu človeku, ale ten človek s hrobou ma posiela. A vtedy som povedal, v mene Ježiša Krista, choď. Anger. A on bol fury. plný hnevu, zúrivosti. Magician saw it coming back with so much of fury. He ran for his life. But that day, that man was delivered. So, witchcraft is a terrible thing. And I can so on A narrating keď odchádzal ten so many
Démon a tí magovia, keď videli na hroboch toho démona, ako s zúriosťou odchádza, tak utekali o svoj život. Several years ago, there was a Takže bishop veštectvo, čarodeníctvo je Nazir in strašná vec. So I went to conduct A môžem vám povedať toľko smutných príbehov. 4 days. And he told me, Oni prichádzajú a Sunday útočia. morning I will not be there. I have to go to another place. But you be in the service. Pred rokmi biskup Erik Nazir Take part in the communion service and so on. I said, right, Bishop. bol v meste Dili a ja som išiel tam a mal som verejné zhromaždenia. Lo and behold, he was there. A on mi povedal, v nedeľu tam nebudem a ty poprosím ťa, a budeš na službe, ty zober službu And then the service was over, everything. a prosím ťa, buď na tom zhromaždení, kde bude Večera Pánova. A ja hovorím, dobre, prídem. Následujúci deň, keď som prišiel do zhromaždenia a on tam bol a veľmi, veľmi silno si ma privinul k hrudi a dosť dlho ma tak držal. No potom to skončilo, potom skončilo zhromaždenie. A po nejakom čase that on that day I embraced him so tightly, I canceled my program elsewhere and came to that. Povedal jednému človeku, že v tom čase, keď som si ho tak blízko privinul k sebe na tých bohoslúžbách, tak sa niečo stalo. Ja ti musím niečo povedať. V jednom meste Jaipur bola tam taká pekná rodinka, ale niekto proti ním urobil čary, kliatbu. Raz za mesiac príde zlá mocnosť na jeho manželku a vtedy ona bude plná a vtedy v tom mesiaci má ona zúrivosť a všetko rozláme, zničí všetko v dome a nikto sa neodváži približiť k nej okrem mňa. A ja tam chodím k nej a sedím spolu s ňou a ona je ticho. Ale keď odídem preč, znovu robí ten démon skrze ňu zle. A ja som nevedel, čo robiť, a keď som vtedy objal brata Dinakarana na tých bohoslúžbách, vzal som vreckovku a pritlačil som, keď som si ho tlačil k hrudi, pritlačil som na brata Dinakarana vreckovku a povedal som, Pane, daj tam to pomazanie, nech bude oslobodená tá žena od démona. A ja som poslal tú vreckovku tej rodine a tá vreckovka, ktorá bola pritlačená na telo brata Dinakarana, bola poslaná tej rodine a nikdy viac ten démon neprišiel do života tej ženy. A ja som, nevedel si o tom, ja som o tom nevedel, oni mi to povedali potom. Raz som bol v jednom meste, ja som tam išiel z nejakých pracovných povinností a ja som bol bankový úradník a šéf z banky mi povedal, že najbohatší muž z mesta ma pozval, aby som k ním išiel na čaj. A tí ľudia povedali, že by bola úcta pre nich, ak by sme mohli prísť k ním. Oni neboli kresťania. A ja mu hovorím, ty si myslíš, že keď tam pôjdem k ním na čaj, myslíš, že to bude nejaký prínos pre banku? A on povedal, veľký prínos to bude pre banku, pretože to je veľmi bohatý klient a má u nás veľké prostriedky uložené v banke. Tak sme tam spolu s manažerom šli. Ten muž však chcel rozprávať iba so mnou, preto môj manažer sa ospravedlnil a zostali sme sami. Ten muž bol vlastníkom veľkej autobusovej spoločnosti. A nejaký nepriateľ išiel proti nemu, dal na ňo kliatbu a urobili nejaké čary. Takže na jeho manželku prišiel démon a kedykoľvek ten démon prehovoril cez jeho manželku, prišla kliatba a to sa stalo. Napríklad povedal, tvoje autobusy pôjdu po tej a tej ulici, všetky autobusy, ktoré chodia po tejto ulici, sa rozpadnú, sa pokazia.
a strašné veci sa diali a on nevedel niesť toto bremeno. Hovorí, prosím, pomôž mi. So I told him, see, I came to you as a banker. Ja som mu povedal, ja som prišiel k tebe ako bankár, nie ako pastor. Daj mi prosím chvíľu času, daj mi miesto. Tak mi dali takú miestnosť, kde som sa modlil a hovorím, Pane Ježišu, ja som tu prišiel ako bankár a tu mám dočinenia s mocným démonom. Toľkí mágovia prišli. A v tú chvíľu, keď uvidela tá žena nejakého mága, povedal ten démon cez ňu, ty si prišiel, ja viem, aké mantry použiješ proti mne. A vtedy mu žena povedala, ten démon skrze tú ženu povedal tie mantry, ktoré ten príslušný mág používal. Ona dopredu povedala, čo títo povedia. A ona zobrala tanier a hodila to ako frisbee do neho a skoro mu odťala krk. A tí ľudia sa už nikdy viac nevrátili. Toľkí kazatelia tam prišli a ušli preč. Nič sa nestalo. A keď som počul ten celý príbeh, vtedy som bol prestrašený a hovorím, Pane Ježišu, čo mám robiť? A prišiel Svätý Duch. A Ježiš prišiel a oni zmenili moje srdce. A on hovorí, synu, preukáž jej lásku. Ja ju chcem oslobodiť. A vtedy celý môj postoj sa zmenil, strach odišiel a ja som išiel a hovorím mu, požiadaj manželku, aby prišla. A ona prišla a hovorím jej, sestra, poď, posaď sa. Ona prišla, posadila sa ako baránok a jej manžel bol tak veľmi udivený a hovorí, Pane, toto sa deje mojej manželke? Ja tomu neverím. Ja som sa modlil jednoduchú modlitbu. Chvíľu potom spadla na zem a chvíľu robila nejaké prejavy démonské a potom bola slobodná. A keď vstala slobodná, povedala, nesmieš odísť z tohto domu prv, než ti neurobím večeru. Takže mi uvarili večeru vtedy. Samozrejme, to trvalo nejaký čas a mali sme ten najkrajší čas. Je to tak reálne. Diabol je tak reálny. There's a place called Sambalpur in Orissa. Je také jedno miesto v jednom štáte Indii. Here in the Jesus Calls office. In an important meeting, they came and told me, some people have come from Sambalpur. They're carrying a letter from the Bible Society of India secretary. So they want to see you for a few minutes. Prišli nejakí ľudia a povedali, že z nejakej biblickej spoločnosti chcú s tebou rozprávať. A že majú nejaký list. A oni prišli z veľkej diaľky a majú list. A chceli ti dať list. A ja som sa s nimi stretol a povedal som, o čo ide. A povedali, na našu rodinu hodili nejaké čary. A presne o 6:00 popoludní prídu 4 démoni. Môžete ich vidieť. Oni prídu a všetko zničia v dome, porozbijajú všetko a odídu. A prišli k policii, polícia prišla a povedali, toto nie sú ľudské bytosti, my nevieme, čo s tým robiť. A polícia odišla. Prišli modlitebníci a spievali piesne, buchali na bubny, nič sa nestalo. Prišli démoni a povedali, my milujeme pesničky. A tí ľudia s tými bubnami a pesničkami utekli. When they sang victory through the blood, they also sang victory through the blood. They're so terrible. And they brought a little boy. A donesli malého chlapca. And the little boy once asked them, a malý chlapec sa ich opýtal, prečo nás trápite? What
should we do to get you out of this home? Čo máme robiť, aby sme vás dostali z toho domu? They gave us your address. A oni They povedali, said, if that man says, we will go. že That's why we niekto come all nám the way. dal adresu. Ak ten človek, čo nám dal adresu, povie, že máme odísť a my odídeme. Lord Jesus, be the moved with compassion A ja som sa modlil s takým súcitom a povedal som, Pán Ježiš, and command those evil spirits. a ja som prikázal tým démonom, aby As your odišli. servant, in the name of Jesus, I am asking A hovorím, ako tvoj sluha v mene Ježiš, prikazujem, nech táto kliatba, to veštectvo odíde a nech je zlomené nad tým domom na veky. Veľmi jednoduchú modlitbu, ale prišla z môjho srdca plná lásky a súcitu. Same moment, A ten istý moment those four evil powers came and told them, He has commanded us to go no other way. prišli tí 4 démoni a povedali, on nám prikázal odísť, tak The ideme. witchcraft department is so big, but the sickness department is terrible. To oddelenie veštectva je obrovské, ale oddelenie nemoci je strašné, je obrovské. Diseases upon the bodies of the people. Keď títo démoni z No oddelenia X-ray can find it out. chorôb So the body remains dajú na normal. človeka chorobu, lekári nenájdu nič. Check up, everything is Lekári fine. pozrú a povedia, ty nemáš That is nič baffled. Why this man is like this? a nevedia, prečo je tomu človeku But tak. the real thing is that evil power comes, it will put A tá realita je, že keď prichádza zlá mocnosť, prichádza astma the man of God comes, a keď príde k this človeku evil muž Boží, power stands out. tá zlá mocnosť na chvíľu There is odstúpi. one Professor Michael Kumar in our Jeden college. profesor na His našej niece had the problem of univerzite. evil powers and she went through lot of agony. a jeho So- netier She came home. mala chorobu, I talked to her and prešla prayed cez for her. mnohé So agónie. Ja sweet. som sa s ňou rozprával a modlil But sa when s she ňou, went home, ale keď she had išla the same domov, problem. ten istý problém vrátil sa. So my friend was horrified. A môj priateľ sa And the bol evil spirit prestrašený spoke. Do a you think prehovoril, I'm a fool? zlý When duch, you went to that man's house, I stayed outside. a povedal, ty si myslíš, že ja som blázon? This is terrible. Keď si išla do domu tohto muža, These evil spirits, they are terrible. ja som bol preč. And they can kill you. So likewise, several departments. Títo démoni prichádzajú a dávajú This is one smrť, side. dávajú človeku chorobu a chcú ho zabiť. On the Je tam other viacero oddelení. When the souls of the people who are not prepared to die, Keď duše ľudí, ktorí nie sú pripravení and the zomrieť sins are not a nie forgiven, sú pripravení sa stretnúť s Bohom when they a zomrú, mock at the people who tell them about God, a keď His sa love, posmievajú His ľuďom, sacrifice on the cross, when they die, ktorí sú veriaci, a keď it's títo ľudia terrible. potom zomrú, je if to you read strašné. Matthew 8:12, Keď si čítame Matúš Matthew 8:12, 13, Matúš 42 and 50, 13, 42, 50, in so many other places. Say, Matthew 25:30. napríklad Matúš 25:30, ak by When sme these souls konkrétne come, chceli hovoriť, They are in great numbers. keď tieto duše prichádzajú, sú And vo from veľkých there- počtoch. Satan, by his power, makes them see A keď títo ľudia, ktorí nemajú prísť do neba, place where they prichádzajú could have gone. prichádzajú vo veľkých počtoch. Satan im ukáže they to see najprv to miesto, kde mali Their prísť. heart is broken. A Oh, oni, my mom told me. oni My vidia, pastor told me. aké úžasné to tam je, The a oni evangelist povedia, told matka mi vravela, My brother pastor mi told me. vravel, nejaký kamarát, brat mi povedal o I tom, did not listen. ale ja som neposlúchal. To what a place have I come? Na aké miesto som sa You dostal. see, it is group after group after group and group A and group, potom je skupina za skupinou, za skupinou, za skupinou. group after group. A v nebi sú tiež skupiny, skupiny. Všetci spievajú a chvália Pána Ježiša. A oni sa tešia v prítomnosti Božej. Not knowing how to praise Him, that is their problem. Ich How to problém je, praise že nevedia, ako by ho chválili. To what a place have I come. Že na aké miesto úžasné sme prišli, ako ho len chváliť. Agony is piercing. Ale tie skupiny tam v As temne, Angel and myself, as we walked, their
scream. Oni vidia tých, It really breaks your tú heart. celú realitu a to zničí ich srdce na kusky. And then there is a place called the Lake of Fire. Potom existuje miesto, ktoré sa nazýva jazero ohňa. Some are here, why some are in the Lake of Fire. Ja neviem, prečo niekto je v jazere ohňa. 41, you read about this Lake of Fire. My si čítame Matúš Again in 25:41 Luke chapter 16, a tiež Lukáš 16. Je tam, the rich man and the poor Lazarus. sa tam hovorí o tom bohatom človekovi a Lazárovi, Rich man, after his death, his soul is in torture in že fire. ten And he says, bohatý Abraham, človek bol v ohni Sir, I am tormented in this. a hovorí, ja som tu trapený, I am Abraháme, tormented in this. som tu trapený v tomto ohni. Send someone to warn my Prosím, brothers. pošli jedného z mojich bratov. I am tormented in this flame. Pošli niekoho k mojim And I bratom. saw this lake Aby of tu fire. neprišli. It is a big ocean. I won't call it as a lake. Ja to nenazývam jazero, je to And oceán. most To jazero ohňa. horrifying thing about this To lake of fire is najstrašnejšie na tom jazere the ohňa, wall around the lake of fire. Though it looks like a big ocean, ono to and vyzerá it has ako tides. obrovský oceán. You see, if you see in the marina, you see the water tide. Here it is the Ono to tide vyzerá of fire. ako The waves. obrovský Waves oceán. of fire. Keď vidíš v And oceáne the soul is vlny, tormented. sú to vlny z vody, ale toto sú vlny z ohňa. A tie And duše sú tam trápené, Sometimes týrané. these souls are thrown out by the fire, exactly as a human body is thrown away by the waves of the sea. Niekedy tie duše sú odhodené tým ohňom, ako, presne ako vo They vode. feel so relieved. Vlnami vody try sú to odhodené climb up. predmety. The walls A oni na of tom that sea okraji and escape. sa chcú cez tie But the walls are steny made dostať preč. of big, straight cut mountain. Je to ako, Straight cut ten okraj jazera je ako taká mountain. So taká you cannot hora, escape veľmi it. But strmá. still they try to. A oni sa, nedá sa, ale oni sa snažia dostať stadiaľ. That fire, A potom príde ten it oheň, has life. Not like ktorý the má v sebe earthly fire. život. It has life. To nie je ako Like taký the tongue oheň na of a zemi. cobra Má to taký ako, catches to them sú back. jazyky ohňa, ako jazyky kobry. The Majú život v scream sebe. which comes out of their tongue that time is Ten oheň ich zlízne z toho okraja a ich krik je They strašný. thought they would escape, but They would once escape. again, Oni si mysleli, že už sa z They toho are allowed to dostali, escape. oni na tú horu šplhajú a verge of príde, escape a keď trošku už sa dostanú z toho ohňa, And pulls them prichádza back. ten Pulls them back. jazyk a znovu ich stiahne späť. and the most horrifying thing is A to najstrašnejšie na tom it je, is Satan who decides. First of all, he makes them cry and cry and cry. že Satan and cry najprv im and lament dá, aby more. lamentovali Oh, a what a smutili good a place plakali, I put plakali, plakali. Mental torture. On ich mentálne trápi. Then physical Potom ich torture. Physical torture in the fyzicky sense trápi. the soul is tortured in this fire. Aj It duša je is trápená even v tom now ohni. burning. Of course, according to Revelation 20:10, Podľa Satan himself zjavenia is going to that 20, fire only. 10, Satan tam bude v tom ohni. That is why he is so scared. And before he goes, he wants to take as many A people prvne, as než sa tam possible. dostane Satan do toho And the jazera, ktoré je pre ňoho saddest utvorené, on sa do toho Because all snaží the čím time viacerých thinking of zmietnúť. Money. Ľudí, money, ktorí fame, mysliali na fame, peniaze, philosophy, slávu, philosophy, filozofiu, Where this philosophy is učenia. going to end. Kde tieto učenia skončia? When you reject Keď odmietneš God's way of escape. Božiu cestu záchrany. Oh, the gnashing of teeth. Škrípanie zubov And then the scream a from the krik. lake of fire. where does this jazera gnashing of ohňa. teeth comes from? Odkiaľ prichádza ten You mean to výraz say those škrípanie people over there- zubov? Gnashing of teeth means not actually Not the grinding of- not the grinding, but the agony. Škrípanie zubov Oh, predstavuje why I didn't- agóniu, why I did not do tú strašnú bolesť. Oh, why I did not do. Tú agóniu, prečo ja, Why prečo that som, particular They time grind I- their teeth unable prečo to bear som their v tom agony. čase, kým som This mohol, to mental všetko torture. nezmenil.
To je tá. Jedna je mentálne trápenie, druhé trápenie je fyzické. Ktorí kde budú a ako to bude, to neviem. Pán mi ukázal márnosť sveta. Videl som veľmi veľkého prezidenta istej krajiny. Jeho zastrelili. Bol zabitý, zabili ho. Ako každý, keď zomrie, on si neuvedomí, že je mŕtvy. On si stále myslí, že je vo svojom tele. Určitý čas. I was in Delhi in April 18, 2001. V apríli 2001 som bol v Dili. Fell from the water tank and died. Jeden človek padol So I was in Delhi. Z nádrže vodnej a zabil sa. But later on, Ja som nebol v Dili, ja som nemohol prísť, one day I was praying ale jedného dňa, keď som sa modlil, why he died like that. a modlil som sa, Pane, prečo ten človek takto zomrel? Then the Lord showed me. A Pán mi ukázal, He fell nearly 30 feet. And then 10 metrov. his skull knocked against the floor. A potom padol His life came back. na zem a He vrátil was sa looking at his body, na chvíľu not knowing what has happened. a on sa díval na svoje telo a nevedel, čo sa That time he heard a sweet dialo voice. a potom počul hlas That voice, the voice of his dear wife. a počul hlas svojej manželky. She is also no more, as you know. Ona už tiež zomrela And she was asking him, a opýtala sa ho, Dad, is it hurting you much? boli ťa to, And oče, he veľa? saw her. A on keď ju videl, He was so happy and relieved. on bol taký šťastný. Forgot all about that. Zabudol na to všetko. And the angel of God who brought her from heaven. A aniel, ktorý ju z neba zobral, vzal ju naspäť hore. What I'm saying, when To, čo hovorím, your spirit leaves the body, you do not know. So the že keď president tvoj of this, duch odíde z tela, v tú chvíľu, he never knew that. tú prvú chvíľu nevie o tom, že není v tele, keď človek zomre, And then the devil's keď angels, náhle odíde. A keď sa vrátime k tomu as if prezidentovi, he's still in the world, on tam sedel the v people tom are aute cheering him on both sides. a démoni mu dali pocit, ako keby bol stále v tom svete, v tom aute a všetci mu tam blahoželali. Still felt that he is, On stále sa cítil, že pokračuje ďalej do tej svojej slávy and so on. They made fun of him. That was a delusion. a oni urobili takú ilúziu na ňo, podvod, tí démoni. On sa videl, ale to nebola realita. And saw A náhle he broke down. na konci tej cesty pochopil, kde je. Never and never see. A v tú chvíľu sa Never zlomil. imagine that scene. On nepredstavoval si, Miserable. aký mizerný sa cítil. They spoke so many things against him to make him more sad. A oni na ňo toľko zlých vecí nadávali a povedali, vítaj prezident. A potom začali na ňo hovoriť tie zlé veci, Finally, tak aby sa ešte horšie cítil. the angel said, now it's time for you to go. And said, now you see the fun. A potom aniel He povedal, simply said, Jesus. The angel who carried you. Yes. a keď sme tam boli v tom pekle, aniel povedal, teraz je čas ísť, uvidíš niečo. A on povedal Ježiš. God. Keď povedal slovo Ježiš v tom pekle, Hell was alert. celé peklo sa The whole hell zobudilo. was alert. By just mentioning Celé peklo bolo prerazené He strachom. said, has he come? A povedali, už prišiel, Has he come? už je Has tu, he come? prišiel. Because they know he's going to come. Lebo oni vedia, že prichádza, aby ich súdil. Whole hell Halleluja. was in utter confusion. Celé peklo bolo v zmetku. And the angel said, come. A aniel povedal, poď ideme. And we came back. A my sme odišli. But for several, A ja som sa several potom days, vrátil. I was hearing that voice. A ja som niekoľko dní počul ten hlas I came here. toho prezidenta. Prečo som Why sem I prišiel? neglected? Prečo som to The všetko gospel that was zanedbal? given to me Prečo som evanjelium len tak is zahodil? terrible.
That scream is terrible. Ten And the krik je scream of strašný. those people in the lake of fire. A takisto ako ten krik Terrible. tých ľudí v tom Did you see ohnivom jazere, to je strašné. popular people like the president that you saw here on earth, very popular and well known? Yes, that person They is have a bad another life. person also. Videl si aj niektorých iných populárnych ľudí? I do not Áno, want to speak ja about it. nemôžem hovoriť otvorene Anyway, mená it's tých a ľudí, warning. ale And that's why we speak videl som ich again and niekoľkých. again and again on the love of God. My stále How his hovoríme hands o are láske Božej. Jeho ruky sú Even otvorené. today he says, come, Aj dnes hovorí, come príď, unto me. príď ku mne. Now we will go to the angel of light. Pozrime sa na anjela svetla. Now if you read Keď si Luke chapter čítame Matthew Lukáš chapter 4, 4, verses 1 to 11. Matúš 4, How the Lord 11, Jesus Christ 1 až was tempted 11. by the devil. Ako Ježiša pokúšal Satan. So he himself came. On prišiel osobne. After all, he was his creation, Napriek tomu, že his own subordinate, his on own ho servant. stvoril, Had the audacity to come on bol jeho and tempt him. stvorením, on bol jeho Because he podriadený, wanted to have one more chance. išiel ho pokúšať Ježiša, One more napriek chance. tomu. But Lebo mal verse ešte 11 šancu. says, then the angels came and ministered to Jesus. Ale písmo hovorí potom, keď odišiel Satan, potom prišli anjeli a slúžili Ježišovi. Strengthening him. Oni ho posilňovali. 40 days he has been fasting. Probably they brought him some food to eat. On postil, možno mu donesli nejaké jedlo, my nevieme, And in Luke či mu slúžili. 4:13, he said, the devil A Lukáš left him 4:13 for some time. je napísané, že Satan ho na určitý čas opustil. Thank God our Lord Jesus went through every temptation, Takže náš Pán including Ježiš the Kristus temptation of the devil. prešiel cez každé pokušenie Well, as I a said, prešiel I pokušením keep diabla away takisto. from these evil spirits. Ako And som the už povedal, heart ja of na these týchto evil zlých spirits. duchov nemyslím, ja o nich Because if you read nerozmýšľam, John 13:2, lebo keď čítame Jan It 13:2, the thoughts put in by Satan into the heart of Judas that seduced him. že to First it was the thought. Why don't you bola betray- myšlienka, ktorú why don't you Satan betray vnúkol and take 30 Judášovi pieces of silver? Why don't you betray him? Take so a much ho money. napadlo, čo keby tak Then Ježiša 13:27 zradiť a says, získať "And nejaké Satan peňažky. entered." A Jan 13:27 hovorí, že a potom Satan vstúpil do jeho srdca. That's why you see many people, for example, it came in the newspaper. A mnoho There was ľudí, an engine driver napríklad- called Wilson. It came in the papers. Bolo to aj v novinách. Trichy Junction, he was a very faithful driver. Veľmi One day. verný vodič Started the engine, naštartoval allowed the engine to go, motor, ran before the engine, jumped before the engine, killed himself. And he left a suicide note. In that he has written, predbehol to "Every vozidlo a day nechal sa zabiť vlastným vozidlom. an evil power is coming and asking me to jump Jump before that. before A this train. napísal taký And I'm list jumping. pred svojou Unable to sebevraždou. bear this again. A hovorí, každý deň prichádza Satan One day, a dáva mi to That vnúknutie, young, aby som to wife, spravil. young wife, probably she's, say, 20 years, 21. Raz jedna mladá žena, asi tak 20-ročná, Parents, everybody came. prišli And jej they said, rodičia "Sir, she want to say something to you." a povedali, Well, chce ti they niečo are not povedať. believers, they're not Christian, they do not know Oni much neboli about Christ, but they heard about kresťania, ale počuli o mnohých kresťanských I zázrakoch have committed the most grievous sin. I said, my child, a what is hovorí, ja som urobila She najstrašnejší hriech. that? When my first son was born, A hovorí, aký hriech? from day one, I heard a voice. A hovorí, keď sa mi narodilo Take him dieťa, to the prvé, well and throw him od there. prvého dňa Take him som to the počula well and hlas, throw him there. sober toho chlapca a hoď to do studni. And one day, Každý deň som when he was počula 8 hlas, zober months svojho old, syna a hoď to do such a sweet studni. boy. A ten hlas bol taký Nobody was naliehavý, že keď voice mal came, 8 mesiacov, unable to bear the ten voice, hlas took the prišiel, ja child, už som nevedela threw him tomu into hlasu the odolať well, and he died. a hodila som ho do studni. I'm not able to bear the sorrow. A ja ten smutok neviem uniesť. Why did that? Prečo som to That's spravila? why Prečo the som Lord to Jesus spravila? said in John 10:10, Preto Ježiš hovorí Jan 10:10, že destroy zlodej prichádza na to, aby kradol, zabil a zahubil. and to steal. A Steal, destroy, and kill and destroy. kradnúť, zabiť a zahubiť. And in John 8:44, he is a murderer. A Jan 8:44 hovorí, že on je vrah. We have to keep away from him. My potrebujeme sa držať od neho. Nemyslieť na to, čo on hovorí, to, čo myslí, ale myslieť na Ježiša.
Ani len nemyslieť na Satana, myslieť na Ježiša. When I was in a particular city, Keď som bol v jednom meste I was praying as usual. a modlil som sa, Suddenly the whole atmosphere changed. zrazu sa zmenila celá atmosféra And I saw a beautiful angel. a videl som prekrásneho anjela. But I was wondering, A hovorím si, why? I feel so depressed to see an prečo angel mám of takú God. depresiu pri tom anjelovi Božom? Why the whole atmosphere has become gloomy? Celá atmosféra je Why my own Je heart has pošmúrna. become so moje gloomy? srdce je úplne zbité. Why? Prečo? And that person who stood before me was a person of extraordinary beauty A tá and osoba, handsomeness. ten anjel bol neskutočnú krásu mal. I am Lucifer. A on povedal, ja som Lucifer. As I said in Ezekiel, Ako som chapter povedal, 28, Ezechiel 28, 14 and 15, 14 a the 15, person of extraordinary beauty, že je to osoba prekrásnej extraordinary wisdom, krásy a knows múdrosti. how to put things across. A on vie, ako As sa I said, zamaskovať. 6 years God tested me in poverty Ako som povedal, Boh ma 6 rokov skúšal v chudobe, because He knew that He's going to use me with a lebo on vedel, very že ma large použije international ministry and v will have obrovskej to medzinárodnej handle službe funds. So my hands have to be a clean, že cez my moje heart ruky has to prejdú be clean, obrovské not množstvo to be peňazí. enamored of money. A ja som potreboval sa Certainly not naučiť enamored of money. hospodáriť s But peniazmi. God wanted to prepare my heart. A Boh chcel pripraviť moje For srdce. 6 years He tested me. Takže 6 rokov ma Again and skúšal. again. Thank God, 6 years. Vďaka Bohu za I tých kept 6 my rokov, life clean. že With what little zachránil môj the život, man že som čistý. gave. And what little people used to give me here and there. Brother, this is for your personal use. Only that I touched. Ja som sa nikdy nedotkol ani haliera. Exactly Iba keď after ľudia 6 years, prišli one a day, povedali, toto je pre when teba, I was osobne pre In teba. the bank. Len vtedy som si The ten Lord peniaz Jesus zobral. said, and now I have found you faithful. A jedného From dňa today, prišiel Ježiš, hovorí, and našiel you know som ťa verného. the financial Od problem from dnešného dňa je chudoba Thank od teba God. preč. Vďaka Bohu. until this day. Od dnešného, do Never dnešného dňa left me nikdy without ma the proper neopustil, the proper nikdy standard. ma nenechal bez náležitého jedla, ošatenia I domova. thank Him. But that day, when I was at the height of this agony, A v tých dňoch, keď som bol v tej agonii, tej Satan chudoby, came. prišiel Satan. in essence, he said, A on povedal, Mr. Dinakaran, I Pán appreciate Dinakaran, your devotedness, mne sa páči vaša deep oddanosť, devotion to God. vaša Very oddanosť much Bohu. appreciate it. Ja to veľmi, But what has Oceňujem. your God given you? ale čo tebe dal tvoj Boh? He has given you only debt, Dal ti dlhy, need, chudobu, sickness. choroby. All your relatives are against you. Všetci tvoji In príbuzní the sú bank, proti you teba. have so much trouble A toľko máš problémov v banke, in controlling your people. ťažko You ovládaš go svojich at 8 ľudí o'clock in the morning, come back at 3 a.m. the next day. a pracuješ How much mnoho hodín denne. Koľko You are pracuješ? doing. All this because you serve this Všetko great to ti dal person called ten Boh, Jesus. ten, Sarcastic way he put it. tá veľká osoba today you Ježiša, tell tak me sarkasticky to povedal. You will faithfully serve me in the same degree, in the same manner. A povedal mi And Satan, see ak what mu I give. takisto budeš slúžiť, ako The whole slúžiš world jemu, is mine. s tou úctou a s tou I will see oddanosťou, currency notes všetko ti dám. thrown Celý at svet je your môj. feet. Celý And I will svet. Ja ti say, hodím trón He is my pod tvoje prophet. nohy. A budeš môj You can prorok. give still prophecies. I'll give you the ability to give prophecies. A ja ti môžem dať schopnosť will prorokovať. drawn to you. A ľudia budú There is a priťahnutí man k tebe whom we can go for a budú ti prophecy, dôverovať, prediction. pretože ty budeš And, mať predpovede so a on. proroctva. Within one day, I'll make you the richest Zo person. dňa na deň ťa urobím najbohatšieho človeka And sveta. you see, he speaks in such a sweet way. A hovoril takou Anybody will be tempted. úžasným spôsobom. Ktokoľvek by bol pokúšený, Very sweet pokúšení. way he talks. I myself was Príťažlivo so much hovoril. taken aback. Oh my God, yes, that's true. A ja som sa cítil, a ja sám som v tom But I'm in deep. videl, že áno, je to, áno, ako som priťahovaný k tomu. Ja hovorím, mám problém. And then the Holy Spirit came A potom prišiel and Svätý showed Duch, me under scene. ukázal mi inú scénu. When I was 20,
keď som mal how 20, I was running towards the railroad to commit suicide. Ježiš mi vtedy ukázal keď som mal 20 rokov, ako som chcel urobiť sebevraždu. Ako ma policajt zachránil a viedol ma k Ježišovi. A ako som mu dal svoje srdce. A ako mi dal pokoj a radosť. A ja som si spomenul na to bohatstvo. A hovorím satanovi, čokoľvek si spravil, čokoľvek mi dáš, ale toto, čo mám dnes, toto odpustenie hriechov, ktoré mám, tú radosť, to ty nemôžeš dať. Ja stále budem slúžiť Ježišovi. A on odišiel. So, people many times are carried away by the sweet, enticing words of the devil. Mnohí ľudia sú odtiahnutí tými zvodnými slovami satana. Mnohokrát, že opakuje tie isté veci. Well, my son Paul was born after my wife had a miscarriage. Môj syn Pavol sa narodil ako tretie dieťa. Najprv mala potrat manželka a potom nám zomrelo to prvé dieťa. Takže to tretie dieťa bolo veľmi vzácne pre nás, lebo konečne sme mali dieťa. Každý sa modlil za to naše dieťa. Páne, požehnaj Pavla, požehnaj Pavla. Všetci naši známi, priatelia, príbuzní sa modlili za toto dieťa. Raz, keď som sa modlil, znovu prišla tá istá atmosféra. A znovu prišlo to šero, to temné svetlo. Nie svetlo Ježiša. A hovorí, ja ti ukážem, ako tvoj syn zomrie. Ja som bol prestrašený. Ale ja som sa modlil. Zachráň ma aj moje dieťa, ochraň ho. A ja som vedel, že toto posolstvo prišlo od diabla. Akákoľvek návšteva Krista alebo anjela prinesie úžasný pokoj Boží. To je znamenie. Ten rozdiel medzi videním diabla a návštevou z neba alebo Ježiša, návštevou od najvyššieho Boha, návšteva Svätého Ducha. Na jednej strane strach, beznádej, tma a na druhej strane pomazanie, láska, radosť, pokoj, svetlo. Môžeme povedať, že to sú opačné hodnoty. Čiže keď nemáš všetky tieto znamenia nebeské, never tomuto videniu. Akékoľvek videnie, pokiaľ nemá tieto znaky, zahoď to do koša. Lebo Biblia hovorí Rimanom 15:33 a 16:20, Židov 13:20, že Boh je Boh pokoja. A Ježiš hovorí, Jan 14:27, ja vám dávam svoj pokoj. Môj pokoj vám dávam. A Filipanským 4:6-7 hovorí, nestarajte sa o nič, nestrachujte sa, netrápte sa nad ničím. A on vaše srdce bude strážiť v perfektnom pokoji, v dokonalom pokoji. Both heaven and hell, and you saw both these things. Why is that only to you these things are all revealed, or only to a few chosen people these things are revealed? Ty si videl nebo a peklo. Prečo len niekoľko ľudí na zemi mali tie videnia neba a pekla? Prečo patrí to len niektorým ľuďom, alebo to môže mať hocikto? I do not think so. Nemyslím si. Ja úprimne verím, že keď prosíš, dostaneš. Ak klopeš na dvere nebies, dostaneš. Jedná sa o tvoju úprimnosť, o tvoju odhodlanosť
My heart cries for Aj v tú more chvíľu of dnes moje the power of Jesus srdce Christ to be túži manifested po viac in our väčšej moci Božej. Thank God for all that He has done. Ďaká I am Bohu za so všetko, čo grateful Boh to Him. doteraz urobil. Ja som tak Anywhere I vďačný, ale kdekoľvek idem, Anywhere I go, kdekoľvek idem, people say, because of you, sir, I am alive. mi ľudia hovoria, kvôli tebe žijem, You, I have a child. I went lebo to kvôli Bombay. tebe mám dieťa. We went to the YMCA for a meeting. Raz som išiel do Bombeja, A couple came mali sme v running IMKE to me. stretnutie Sir, you came to Bombay more than 16 years ago. a povedali mi, pred 16 rokmi ste boli v Bombaji This girl was born that time. We were childless. a toto dieťa sa nám narodilo, my sme boli bezdetní a toto je to dieťa. A oni ma objali. Aká radosť to bola. Every day miracles happen. Každý deň sa dejú zázraky. Just coming to this recording place, a very precious brother came. Raz som prišiel na to jedno miesto, prišiel taký vzácny brat. Jesus Calls Ministry. On He said, the other day I sent my daughter to you. hovorí, raz som poslal svoju dceru k tebe. Some peculiar pain in the hip and A ona could not trpela walk, s could not do zvláštnou anything. takou And all the doctors bolesťou said, sorry, nothing can be done. a lekári povedali, nič sa We were nedá in urobiť. So much agony. A pri Thank you toľko very much bolesti, for receiving my utrpenia jej daughter, spôsobovalo. praying for her A immediately. ty si sa modlil za moju dceru a bola úplne Even uzdravená. today she V tú is chvíľu. a A brother aj is dnes offering je only for slobodná. life. Well, this goes on all over the world. A stále sa to deje všade po svete. I want to know more Ale about moje you. srdce I want to have stále more of túži. His Áno, mind, chcem vedieť more viac of o His teba, power. Ježiš. Chcem vedieť viac o tvojej If moci. you have that desire, I think heaven will still open. So it's not that God has chosen. Takže ja verím, že nebo je stále otvorené pre kohokoľvek, kto túži. The choice is there. For example, Jeremiah chapter 1 and verse 5. I have chosen you. Jeremiáš hovorí 1.5. Áno, Boh si volí určitých služobníkov. Boh hovorí, že ja si volím. So that is there. Galatians chapter 1, period 12 and 15. There also. Galatianom 1, 12, The great 15. apostle Paul said, I have been chosen. Pavol hovorí, ja som bol vyvolený. So this choosing of the Almighty God is there. To, že si ťa Number Boh one. vyvolí, to je jedna vec na Number prvom two, your mieste, own eagerness. ale na druhom mieste je to Number na three. tvojej. I was talking about brother túžbe. and sister Lemure who prayed so much. But the Lemure is a man of faith. Napríklad brat Lemure je muž He will viery. always quote the promises of God. On stále cituje zasľúbenia Božie Ask and it shall be given. a hovorí, I'm asking, žiadajte so this a bude brother vám must dané. be anointed with the Holy A Spirit. hovoria, His prosím, grip is terrible. a His wife is, aby ten človek bol pomazaný duchom. she believes in a very humble way. And Jeho manželka je úplne iná. Ale on vierou všetko dosiahne. A o jeho manželke počujeme, ako mnohokrát bola v nebi a podobne. Oh Lord, how nice it will be if I can come to heaven and see you. A ona sa modlila raz, Pane, tak by som túžila raz prísť do neba k tebe a vidieť ťa. Lord says yes, I will say, because she and her husband laid their hands upon me and prayed for me to give all the grace of God. Probably the grace in her life. Raz sa oni modlili nado mnou a položili na mňa ruky a modlili sa za milosť nado mnou. Možno, že je to kvôli tomu, že sa oni vtedy modlili nado mnou a prišla tá milosť na mňa. Nie preto, že ja som nejaký hrdina, ale možno tá milosť, ktorá bola nad ňou, prešla na mňa, bola donesená do môjho života. Lebo Pavol hovorí napríklad, že keď som, Timoteus, na teba položil svoje ruky a starší na teba položili ruky, Timotej, ty si vtedy prijal dáry Svätého Ducha. Možno, že to je aj tak. And the greatest struggle is to keep going. To najťažšie je pokračovať a nedívať sa späť. Thing that I saw in heaven Dôležitá vec, ktorú som videl v nebi, shook me up, ktorá ma prestrašila, made me to be alert at all times. That is the spirit of Judas. to bol duch Now, Judáša. think of Judas. Porozmýšľaj si, Luke chapter 9, 1 and 2. skúsme sa zastaviť nad Judášom. Lukáš 9, 1, 2. Same authority to cast out the Boh evil mu dal spirits tú istú and autoritu to vyháňať heal the people. zlých duchov a uzdravovať nemocných. In John 12, Jan 12, 6, he was 12:6. carrying the bag, the money bag of Christ. Christ had so much confidence in him. Whatever money people give, he'll give it to him. on niesol
But look at this mešec man, he Ježišov. betrayed Jesus. Ježiš mu tak dôveroval, dal mu And peniaze, In aby ich spravoval, a on ho zradil. 27th chapter of Matthew, A my si čítame v Matúšovej 27. kapitole, so upset. And že bol he taký went to the chief priest. Here are the 30 pieces of silver. Take it bezradný and release a my vzal tie Take this. strieborné peniaze pred kňazov a hodil ich tam. But they chráme. didn't oblige, and he committed suicide. Vezmite si svojich 30 strieborných, hodil ich v chráme na zem. When his spirit Potom came, išiel a obesil sa. Keď jeho duch prišiel, just because he was one of the chosen vessels, kvôli tomu, že the bol Lord Jesus Christ. jeden z vyvolených In Luke nádob, chapter 6 and verse 12, the whole night he prayed and chose the 12 disciples. Lukáš He was 6.12, one. Ježiš sa modlil celú noc a tak si But 12 later on he vyvolil. says in John chapter 6, 64 and verse 70. A Jan I 6.40 chosen 12 of you. 64.70 hovorí, či som si vás nevyvolil 12 a jeden z vás je diabol. Nevertheless, Napriek when the tomu, soul of Judas came to hell, keď Judášova duša prišla the do Lord pekla, said, pán povedal, keep him away. držte ho mimo. And he said, nobody should torture him. A hovorí, nik ho nebude trápiť. The devil was not allowed to torture him. Diabol nemal právo ho trápiť. So, you see the soul of Judas, if you read John 17:12, is called the son of perdition. Keď si čítaš Jan 17.12, je to So- duša zatratenia. You see the soul of Judas, your heart is moved. Tvoje srdce je pohnuté, It is a vidíš jeho part of dušu. hell. Je súčasťou He pekla, is not with the other group that is gnashing and ale wailing. není s tou skupinou ľudí, ktorí Nor his soul is in the s zubami fiery furnace. škripu. Ani není v tom On the other hand, ohnivom jazere. Loneliness. Loneliness. Oh, Je wilderness. nekonečná samota. And I saw that spirit in great agony. A videl som toho ducha v strašnej Sit agónii. for some time. Then it'll become very impatient. Chvíľu sedí a potom zrazu je nepokojný, netrpezlivý He will say, a potom povie, I betrayed him. ja som ho zradil. I betrayed him. Ja som ho zradil. And scream. Potom kričí, No rest, night and day. nemá pokoja deň a noc. Very pathetic. Je to veľmi So smutné. backslide is easy. To backslide is easy. But to remain. Odpadnúť je To the ľahko, end ale zostať is do konca je veľmi ťažké. But thank God, Ale vďaka the Bohu, Lord Jesus Christ has said in Mark 16, ako 17, Ježiš povedal, Marek He 16:17, will cast out the v mojom mene budete vyháňať démonov. Aleluja. And the Bible says in Jude 24 A Biblia hovorí Júda 24, to keep us from sliding down. že on má moc nás udržať od toho, aby sme odpadli. Aby sme Let us cling on to Him. vydržali do konca a zostali The čistí pred ním. easiest way to cling on to Jesus Christ Tá is najľahšia think cesta, of His sufferings. ako To zostať think of His sufferings. Kristovi, je rozmýšľať o jeho utrpeniach. You realize how much He has suffered. Rozmýšľať o jeho utrpeniach, ako veľmi trpel. Keď rozmýšľaš o jeho There are so utrpeniach, many vicious nemáš dôvod nariekať ani but still. reptať. For what He has already done for you, A to, čo všetko urobil pre teba, on zostal verný. One question on what is Antichrist and what is 666? Čo je the Lord has Antikristus? not revealed anything about Boh mi na tieto this témy Antichrist and nezjavil other nič things. konkrétne, But the Bible says, Ale Biblia anyone who hovorí, denies the coming of our Lord Jesus Christ in flesh and že blood is ktokoľvek an Antichrist. zapreje, Let us not do that. poprie príchod Pána Ježiša Krista, je Antikrist. Has the devil anything to do with bondage? Keeping the people bound, they know that they are wrong, but still they can't come out of it and they are still there, living there. Sure, it is the devil
Keď sú ľudia v poviazaní, je to diabol? Áno, samozrejme je to diabol. Lukáš 13, 11, 16. Prišla žena, ktorá mala zohnutý chrbát. Ježiš hovorí, že bola poviazaná. Samozrejme, že ľudia sú poviazaní zlými návykmi a podobne. Oni to vedia urobiť. Very much. In the name of Jesus. Môžu byť oslobodení. Áno, samozrejme. Môžu ľudia oslobodiť sami seba od démonov? No, when they are bound by evil spirits, it will not be possible for them to pray. Ak ľudia sú poviazaní zlými duchmi, oni sa nevedia modliť sami za seba. You are there only for that. Ty si tam na to, aby si ich oslobodil. 2. Korinským 5.20 hovorí, že ty si vyslanec Kristov. Preto nám Boh dal dar rozoznania duchov. 1 Corinthians 12, verse 10, the gift of discerning of spirits. 1. Korinským 12.10, že nám Boh dal dar rozoznania duchov. Keď sa modlíš za osobu a príde ten dar, the Holy Spirit will show you. Tedy príde Duch Svätý a ukáže ti, či je to duch Antikrista, duch diabla, alebo je to nejaká nemoc. Ak je to nemoc v tele, Biblia hovorí, pomažte ju olejom tú osobu a bude uzdravená. Ak je to démon, vyžeňte to von v mene Ježiša. Ak je to duch Antikrista, vyžeňte to von v mene Ježiša. A keď je ti daný dar rozoznania duchov, vtedy budú smrteľne prestrašení. Ten dar ti není na to daný, aby si sa vyvyšoval. Aby si začal súdiť, akým taxíkom prišli démoni, akým vlakom cestovali. Nie. V tú chvíľu, keď príde ten dar na teba, oni rozpoznajú ten dar a utekajú. Musíš byť tak naplnený Duchom Svätým, aby si ten dar rozoznania duchov mohol vstúpiť do tejto úrovni. Vtedy oni sa budú báť. Pred tým svetlom. Pavol raz išiel do Manchesteru. Bolo tam také stretnutie a keď kázal, jedna žena sa začala hýbať ako had. A Pavol sa díval na ňu a hovorí, to je nezmysel. A on povedal, Satan, choď preč. A on odišiel. Raz som išiel do Malajzie, na jedno miesto. Ja keď sa modlím, ja sa dívam na Pána Ježiša, ja sa nedívam na ľudí. A brat, ktorý jazdil auto na jednom aute, a hovorí, že jedna žena tancuje presne ako kobra. Je to strašné. Celý zástup sa díval na tú ženu, nie na mňa. A keď som povedal, a hovorí, ja teraz trápim každého zlého ducha, a ona padla na zem a duch odišiel. Ja som ani nevedel o tom, lebo ja som mal zavreté oči. Raz som bol v jednom meste a bol človek, ktorý bol hlučný a nedal sa ovládať. So I sent them a telegram. I am very much available in Madras during these days. Please bring him. Somehow you bring him. Poprosili ma o pomoc, tak som im odpovedal listom, áno, môžem pomôcť, donieste ho nejakým spôsobom. He received the telegram. And when ten človek, ktorý bol posadnutý démonom, dostal ten list. Jemu prišiel do ruky, jeho príbuzní so mnou komunikovali. A keď ten list sa dostal tomu človeku do rúk, ten démon zrazu povedal tým príbuzným, prosím, neberte ma do matrasu, ja odídem sám od seba, len ma tam nenoste. A odišiel sám od seba. My keď chodíme v čistote a svetosti
Oni So si I sú had a vedomí ministers' toho. conference. Raz som bol v Londýne Everything was over, na we ate and konferencii then služobníkov. very precious pastor Ganesan from Paris. Jeden veľmi vzácny pastor z Paríža Pastor was there and while we were tam talking, bol a Pastor rozprávali Ganesan sme spolu. said, "Brother, last night I saw A hovorí mi, very big, powerful snake. včera večer som videl obrovského, mocného hada, ako ide zo zadu. Videl som to vo videní a ja som to videl. A ja aj iný pastor to videl vo videní. A ja som sa tak strašne bal toho hada a povedal som ti v tom videní, obrovský had ide za tebou a ty si mi v tom videní povedal, jak prišiel, tak odíde, to je jeho problém. This happened just on the 27th of June. A to isté sa stalo 27. júna. Let him go. When he finds, we have nothing to do with him. A hovorím, či príde alebo odíde, nás do neho nič. My s ním nič nemáme. My máme s Ježišom. Ježiš, žijúci, večný Syn Boží. A on opustil všetko pre nás a zomrel. A Biblia hovorí v 1. Korinťanom 6:20, že on nás vlastnou krvou vykúpil a my sme jeho vlastníctvom. On bude stále s nami, my máme pokračovať byť s ním.